Je štvrtok, 16. máj, pripravené sú aktuálne správy. Vitajte. Už sme vás informovali, že včera na Slovensku okolo 15. hodiny bol spáchaný atentát na premiéra vlády Slovenskej republiky 59-ročného Roberta Fica. Strelcom bol 71-ročný spisovateľ J.C. z Levíc, ktorý pred kultúrnym domom v meste Handlova po skončení zasadnutia politikov z legálne držanej zbrane 5-krát vystrelil na premiéra, pričom 3 rany Roberta Fica zasiahli do oblasti brucha a ruky. Vrtuľník okamžite previezol postreleného do nemocnice v Banskej Bystrici, kde ho 2 týmy špecialistov operovali 5 hodín, nemohli zastaviť krvácanie do brucha a premiér bol v života ohrozujúcom stave. Operácia sa vydarila a premiér je dnes v umelom spánku na oddelení intenzívnej starostlivosti, zatiaľ vo vážnom, ale stabilizovanom stave a čaká ho ešte jedna operácia. Polícia strelca na mieste spacifikovala a zatkla. Dôvodom atentátu bola strelcová nespokojnosť s vedením politiky štátu. Odborníci hovoria aj o tom, že premiérova ochranka fatálne zlyhala. Podpredseda vlády a minister vnútra Ivica Dačič informoval, že polícia zatkla DM zo Sombora kvôli vyhrážkám, ktoré sa týkali ohrozenia bezpečnosti prezidenta Alexandra Vučiča. Vučič na sociálnej sieti zverejnil, že je šokovaný atentátom na slovenského premiéra Fica a že dúfa v jeho skoré uzdravenie. Hneď potom sa pod týmto vyhlásením Vučiča začali objavovať výhražné komentáre, v ktorých sa uvádza, že Vučič bude ďalším terčom. Najvyšší štátni predstavitelia najostrejšie odsúdili tieto vyhrážky. Zajtra sa v sále Bielej budovy bude konať v poradí 42. zasadnutie aktuálneho zloženia zhromaždenia obce Stará Pazova. Najdôležitejším bodom bude rebilancia rozpočtu obce Stará Pazova, kde je pripravené nové prerozdelenie financií. Výborníci sa budú venovať aj témam miestnych spoločenstiev Stará Pazova, Nové Bánovce, Staré Bánovce a Bánovce Dunaj a správe o činnosti turistickej organizácie za rok 2023. Hovoriť sa bude aj o zmene priestorového plánu obce Stará Pazova do roku 2025 a preberú aj ročný program ochrany, úpravy a užívania poľnohospodárskej pôdy na rok 2024. Vymenovaná by mala byť nová riaditeľka knižnice Dositea Obradoviča na miesto doterajšej riaditeľky Márie Vučkovičovej, ktorej končí mandát, je navrhnutá Liliana Sekimičová. Rovnako by výborníci mali odsúhlasiť vypísanie výzvy na výberové konanie na riaditeľa Strediska kultúry Stará Pazova. Posledným bodom budú otázky a diskusia. Z podniku Elektrodistribúcia oznamujú, že zajtra 17. mája v Starej Pazove v čase od 9. do 11. ostanú bez elektrického prúdu užívatelia v ulici Karaďordeva od čísla 4 a 9 po číslo 5758, v ulici Komenského od začiatku po číslo 13 a 26 a z Majovina od čísla 11 a 22 po číslo 62 a 37. Rovnako zajtra v Starej Pazove v čase od 11.30 do 13. hodiny nebude elektrina v ulici Zmajovina od čísla 45 a 64 po ulicu Brače Barnak. V Novej Pazove zajtra v čase od 9. do 11. ostanú bez elektriny užívatelia v ulici Miloša Obiliťa od Crnogorske po číslo 66 a 113 a tiež užívatelia v ulici Ivelole Rybara. Zajtra sa bude realizovať opatrenie na hubenie lariev komárov na území našej obce. Začiatok je o 8. hodine, pôjde o poprašovanie zo zeme a používať sa bude prípravok Larvastop Piriprox 4 kg na hektár, pričom tento prípravok nie je nebezpečný pre včely. Postrekovať sa budú okolia vodných plôch, okolo močiarov, kanálov, vodných tokov, a to v Starej Pazove, Starých Bánovciach, Belegiši a Golubinciach. V Srbsku sa od roku 1991 každý tretí týždeň v máji zaznamenáva ako týždeň zdravých úst a zubov. Tohto roku sa rôzne akcie konajú od 13. do 19. mája pod sloganom Starám sa o svoje zuby a hrdo sa usmievam.
Edukovať treba deti už od najútlejšieho veku. Mnohí rodičia si nie sú istí, či ísť s dieťaťom prvýkrát k zubárovi, keď začnú vychádzať zúbky, alebo keď sa zub začne kývať, či možno až vtedy, keď sa zjaví prvý problém. Ako pre RTV Stará Pazova vysvetlila detská zubárka doktorka Bojana Markovská, detská stomatológia pravidelne spolupracuje aj s materskou školou, aj s pediatriou. Je to už 34 rokov, odkedy sa robí preventíva v detskej stomatológii a tá je dôležitá už od prvého roku života, keď dieťaťu začínajú vychádzať zuby. Rodič tu dostane užitočné rady a pokyny, na čo treba dbať a ako udržiavať hygienu v detských ústach. Okrem hygieny veľmi dôležitá je aj strava, ktorá je dnes bohužiaľ plná cukru a ten je toxínom. Základným nápojom je čistá voda, džusy a malinovky obsahujú množstvo cukru, konzervantov, farbív a aróm, ktoré sú škodlivé pre naše telo aj zuby. Treba používať mäkkú, hustú kefku. Zuby umývame polkruhovitými pohybmi z hora nadol v hornom rade, respektíve v dolnom rade z dola nahor a do úst si kladieme najprv suchú, nenamáčanú kefku, na ktorej je pasta veľkosti zrnka hrášku. Dôležité je umývať si zuby aspoň dvakrát denne, večer pre zdravie a ráno pre krásu. Pozvánka na kultúrne podujatie. Zajtra večer o 19.30 sa v divadelnej sále publiku predstaví Mestský chór koncertom, ktorý usporiadali pri príležitosti 50 rokov svojho pôsobenia. Členov chóru budú sprevádzať orchester hudobnej školy zo Sriemskej Mitrovice, Boris Babík, Ľubinko Lazič a Željko Ivovič. Vstupné na koncert je 250 dinárov. Ešte vám dávame do pozornosti program na sobotu, kedy sa zaznamenáva Medzinárodný deň múzeí a Európska noc múzeí. Turistická organizácia Stará Pazova a Stredisko kultúry Stará Pazova z tohto dôvodu organizujú v sobotu 18. mája Deň otvorených dverí v Dome národného hrdinu Janka Čmelíka. Bezplatný vstup bude možný od 10. hodine pred obedom do 22. večer, pričom o 12. a 18. budú organizované sprievodné prednášky o bohatstve, ktoré sa v tomto dome nachádza. Vystavených je tu 3600 predmetov, ktoré sa týkajú národno-oslobodzovacieho boja, života Janka Čmelíka a života Srbov a staropazovských Slovákov. Vďaka podpore obce Stará Pazova a pokrajinskému sekretariátu pre kultúru sa v minulom období dom Janka Čmelíka úplne rekonštruoval. Deň otvorených dverí do domu Janka Čmelíka teda bude v sobotu 18. mája od 10. do 22. Rovnako v sobotu 18. mája o 19.30 sa roztancuje celá divadelná sála. V poradí 32. výročný koncert pod názvom Chvála Bohu, dobre nám je odprezentuje folklórny súbor Klasy, ktorý pôsobí pri Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka. V sobotu o 19.30 vstupné je 300 dinárov. Podľa meteorológov by mal byť piatok oblačný, k večeru aj s dažďovými zrážkami. Teplomer bude ukazovať od 11 po 23 stupňov a mierny vietor zafúka priamo z východu. Ešte pohľad, kto v týchto dňoch vo Vojvodine má dôvod na meninovú oslavu. Dnes Svetozár, zajtra Zobor. Meninoví oslávenci dali bodku za štvrtkovými správami. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.